Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnej prezentácii, na dnešnom webinári. Dnešným prednášajúcim je Ľubomír Marhavý a téma, ktorej sa budeme venovať, je biologické spracovanie pôdy. Keďže pôda je neobnoviteľný zdroj pre naše potraviny, tak dnes bude reč práve o tom, ako sa postarať o človeka, aby sme mali čo jesť, ale ako sa zároveň starať o zem, o pôdu a ako premýšľať o tom, že tá pôda patrí vlastne nám všetkým, všetci z nej žijeme. A tým myslím všetci, nie len ľudia, ale aj všetky ostatné živé tvory, ktoré sem na túto zem patria. Možno, že nie je úplne v skratke, ale vieme o tom, že planéta vznikla pred zhruba 4,5 miliardami rokov. Nebudeme riešiť podstatu prečo a ako, ale vznikla. A postupne sa začala vyvíjať tak, že z hľadiska nejakých biochemických reakcií vznikli určité mikroorganizmy, niektoré možno už na tom vesmírnom materiáli boli. A pred približne 450 miliónmi rokov začali tieto mikroorganizmy, ktoré predtým fungovali len v rámci oceánov, osídlovať kontinenty, teda tú suchú pevninskú časť. Samozrejme, tá sa medzi tým ešte za tie milióny rokov nejakým spôsobom výrazne menila, ale to by som teraz nechcel riešiť do dôsledkov. Čo je ale podstatné? Ešte stále pred 450 miliónmi rokov sme v podstate mali len horninu, ktorá bola viac menej zvetraná, bol to nejaký prach, prípadne to boli nejaké kusy skál a tak ďalej, ktoré žiadnym spôsobom neboli schopné fungovať v nejakej spolupráci a nejakým spôsobom vytvárať a premieňať energiu, vytvárať nejakú organickú hmotu a tak ďalej. Vlastne tie mikroorganizmy z morí boli schopné, najprv sa to týkalo samozrejme nejakých prvokov, potom to boli riasy, z ktorých vznikli povedzme machy. Dobre, takže ako som spomínal, ten horninový materiál, ktorý bol neživý, sa začal osídlovať a vďaka tomu, že vznikli až vyššie rastliny, tak trvalo to asi 450 miliónov rokov, kedy postupne v cykloch odumierania a rastu nových zelených rastlín sa ten minerálny podiel hornín obohatil o organický materiál. A tak vznikli všetky pôdy, ktoré máme na kontinente, to znamená všetky pevninské pôdy. Je jedno, aký druh pôdy alebo typ pôdy, to sú potom už skôr stanovištné podmienky, ale všetky pôdy vznikli tak, že sa minerálny podiel, teda hornina, ktorá bola viac menej chemicky a fyzikálne zvetraná, obohatila o organické látky. A vtedy pôda ožila. Odvtedy sa vytvára vlastne symbiotický ekosystém, ktorý pracuje na základe spolupráce, na základe výstavby. A bohužiaľ, my ľudia sme sa trošku akože k tomuto systému postavili na začiatku nie príliš s pochopením a k tomu sa postupne ale dopracujeme, že prečo teda, ak niečo robíme opakovane, nemusí to vždy znamenať, že to robíme dobre a kde vzniká tá potreba zmeny prístupu k pôde v dnešnej dobe. Takže k tomu, ako sme sa začali vyvíjať my, to bola skôr taká mierna irónia, to znamená, že najprv sme sa vystreli, potom sme začali loviť, potom sme začali trošku aj obrábať pôdu a nakoniec sme sa naučili pracovať s technikou, až takou inteligentnou, za akou momentálne sedíme a niektorí z nás sa možno aj hrbíme. Takže z tohto pohľadu je to vývoj človeka, ktorý teda zhruba pred 10 000 rokmi pred Kristom sme sa začali, akože jak by som povedal, nejakým spôsobom meniť z obyčajných lovcov a zberačov na poľnohospodárov. Takéto intenzívnejšie hospodárenie na pôde je zhruba 7000 zaznamenané alebo zapísané zhruba 7000 rokov pred Kristom.
Takže to sú také nejaké míľniky. K tomu poslednému dátumu, ktorý je možnosť vidieť, začiatkom teda, alebo tak ku koncu, začiatkom 19. storočia, to už bolo obdobie, kedy sme začali intenzívne používať nárade na spracovávanie pôdy alebo na jej kyprení. Dostaneme sa k tomu ako. Takže zhruba pred 7000 rokmi prvé záznamy, mali sme vytvorené, alebo naši predkovia fungovali pomocou drevených náradí, jednoducho proste ťahanými pomocou zvierat, ktoré sme mali domestikované. To znamená, že vlastne dochádzalo k tomu, že od nejakého bežného zberania sme začali cieľene fungovať s pestovaním na pôde. A tí naši predkovia sa len snažili trošku, jak by som to povedal, uľahčiť tej plodine, ktorú chceli pestovať, aby nemala takú konkurenciu, tak vlastne prestali s obyčajným výsevom naširoko z hľadiska proste len toho, že to rozhodili do porastu a potom žali, ale začali tej konkurencii iných rastlín, ktoré na tom danom mieste boli, klásť odpor tým, že mierne pôdu kyprili dreveným náradím. Postupne sme sa vyvíjali až teda k tomu, že sa používali aj železné náradia, ale prvé náradie, ktoré bolo nejakým spôsobom schopné výraznejšie preklopiť pôdu, to znamená, že nielen kypriť, ale aj prevrátiť, tak bolo ruchadlo od bratrancov Veverkovcov, ktorí ho vymysleli v roku 1827. Následne potom sa inovovali na rôzne formy pluhov, dneska už poznáme rôzne iné kypriče, radličkové, dlátové a tak ďalej, ale nechcel by som rozoberať jednotlivé stroje. No a k tomu potom pribudla ešte aj v rámci 21. storočia 20. storočia pribudla zmena v tom, že sme boli schopní nahradiť tú silu zvierat, alebo niekedy prípadne tú ľudskú silu, aj silou, ktorá bola na začiatku z párnych strojov a neskôr z dízlových strojov. V rámci Československa prvé párne, ktoré sa vyskúšali, boli niekedy v roku 1920 a od roku 1950 po druhej svetovej vojne sa intenzívne začali vlastne presadzovať malé traktory s dízlovými motormi. Takže postupne sme začali aj slovenské poľnohospodárstvo mechanizovať. Ale aby sme si povedali čo a prečo, kde došlo k nejakej chybe, tak postupne si prejdeme jednotlivé veci, ktoré sa týkajú pôdy. Z hľadiska toho vývoja, ktorý som naznačil, tak sme od relatívne ľahkých koníkov alebo malých traktorov prešli vďaka tomu, že sa ženieme za nejakou pomyselnou mierou rentability a vynikajúcou ekonomikou, až k tomu, že máme, povedzme, pásové klbové traktory, ktoré vážia 20 tón, ktoré sú schopné potiahnuť 12-radličný pluh, to znamená, že robia veľký záber, ale podstata z hľadiska pôdy a súčasného systému hospodárenia, ktorý momentálne máme na drvivej väčšine poľnohospodárskej pôdy, nám stále uniká. A to je práve tá mylná paradigma alebo nejaká taká téza, kde si myslíme, že spracovaním pôdy dávame pôde úrodnosť. A toto bohužiaľ je zásadná chyba, ktorú či už je to v rámci poľnohospodárstva plošne, alebo možno niekedy aj v záhradách v menšom rozsahu, nie sme schopní nejakým spôsobom eliminovať, pretože ľudská pamäť je v tomto prípade krátka a podobne aj ja, ako všetci ostatní, s ktorými som sa doteraz rozprával a ktorí ešte nepochopili a nedozreli na nejakú zmenu názoru, dostali sme sa do situácie, kedy vlastne si pamätáme to, čo sme videli. To znamená, ja som sa narodil do doby, kedy všetko bolo zorané na jeseň. Na druhej strane ale moja práca a to, čo som vykonával, ma priviedlo k poznaniu,
že toto nie je tá správna cesta. Postupne v rámci prezentácie si teda prejdeme tie dôvody, ktoré ma k tejto zmene názoru viedli a prečo teda som ochotný a schopný prezentovať aj iné pohľady pre ostatných ľudí. Takže, tak ako som spomínal, pôda vznikla a momentálne teda je to ako definovaný tzv. Organominerálny komplex, to znamená zvetrané horniny rôznej zrnitosti, podľa toho, z akej horniny vznikli, a podľa toho samozrejme majú aj nejakú svoju chemickú reakciu a obohatené o rozkladajúcu sa organickú hmotu. Ale samé o sebe by to nefungovalo, pokiaľ by aj teda mikrobiálny život rozkladal organickú hmotu, pokiaľ by tam nebol nejaký prísun novej energie. A tá nová energia je vo forme fotosyntézy, to znamená, že na pôde musia rásť rastliny, ktoré prostredníctvom fotosyntézy sú schopné doplňať tak dôležitú energiu preto, aby pôdna mikrobiota mohla pracovať a pracovať v tom zmysle, že pre nás zúrodňuje pôdu. Takže z hľadiska pôdy ako takej organominerálneho komplexu, okrem vstupov, ktoré sú horninového charakteru, je tam potom vstup tzv. Organický alebo organických látok, a to okrem odumretých tiel mikroorganizmov, alebo teda všetkého, čo v pôde žije, je hlavne jednoduchý zdroj uhlíka, ktorý je prostredníctvom tzv. Výmeškov alebo exudátov rastlín zelených, a zároveň samozrejme rozkladajúci sa mŕtvý organický materiál, povedzme opad z lístia, ihličia alebo rastlinné zvyšky, ktoré zostávajú na povrchu. Medzi týmito jednotlivými zložkami, to znamená koreňový systém rastlín a pôdna mikrobiota, to znamená všetky drobné organizmy, pôdne huby a baktérie, ktoré v pôde žijú, dochádza k intenzívnej komunikácii a výmene informácií. A to je jedna z vecí, na ktorú momentálne postupne len prichádzame, aj keď teda už niektoré výskumné správy hovoria o komplexnosti tejto výmeny informácií. A možno, ak si niektorí spomeniete na jeden americký film Avatar, tak je to síce niečo, čo je trošku ladené ako sci-fi, ale tá podstata tej myšlienky, komunikácie v prírode, v nejakom tom systéme, ktorý na tej planéte, názov si nepamätám, ale tá EIVA, a ako sa všetci pripájali k spoločnej pamäti, ako boli schopní prenášať energiu a tak ďalej, tak sú veci, ktoré dnes už jednoznačne vychádzajú z poznania, že aj okolo nás, v našom životnom prostredí, takáto komunikácia, či už cez hubové vlákna, alebo cez rôzne zdroje, teda koreňové sústavy a tak ďalej, medzi rastlinami prechádza, a potvrdzuje to povedzme aj výskum, kde vedci označili radioizotopom dusík, a tento dusík ako hnojivo dali k dispozícii starej borovici, ktorá už v podstate odumierala. A uzavreli ho tak, aby nebol možný ďalší vlastne prísun iného zdroja dusíka. A postupne po čase, myslím, to bolo asi do 2 týždňov, zistili, že dusík z tejto starej odumierajúcej borovice sa nachádza, tak ako bol označený, aj v malom semenáčiku, ktorý bol asi 9 metrov vzdialený od tej starej borovice. Takže vlastne potvrdili to, že rastliny medzi sebou samé sú schopné si vymieňať a posielať jednak potrebné živiny alebo látky, ktoré potrebujú pre svoj vývoj, a zároveň sú schopné medzi sebou komunikovať prostredníctvom teda siete koreňov a hlavne prostredníctvom siete húb, alebo teda hýv, ktoré tieto huby tvoria. Takže toto bolo tak stručne k tomu, ako pôda vznikla a prečo jej hovoríme, že je teda organominerálny komplex, a možno teda základ informácií preto, prečo, alebo z toho z pohľadu, prečo
pôdu definujeme ako živý ekosystém. A z hľadiska tej mikrobioty, mŕtva pôda ako taká nebude nikdy úplne mŕtva. Pretože mikrobiota dokáže veľmi rýchlo sa tzv. Zasporovať, to znamená vytvoriť drobné čiastočky, alebo teda ako keby sa hibernovať a zaspať, ochrániť sa pred nepriaznivou počasia alebo teda prostredia a potom sa dokáže znova, keď sú vhodné podmienky, rýchle množiť. A to znamená, že vlastne pôda ako taká z pohľadu mikrobioty nikdy úplne nevymrie alebo nezomrie ako v tom ponímaní, ako my ľudia to vnímame. Druhá vec je ale, či má dostatočne zabezpečené životné prostredie alebo vytvorené životné prostredie preto, aby sa tým rôznym kmeňom mikroorganizmov a pôdnych húb dobre darilo, aby mohli v tejto pôde fungovať a tým pádom v podstate zabezpečovať jej úrodnosť. A čo sa týka živín a minerálov, tam možno len toľko, čo by som chcel naznačiť. Z pohľadu porastov ako takých, ktoré chceme pestovať, tie priamo nepotrebujú dodávať nejaké živiny. Všetky živiny, pokiaľ pôda dobre funguje z pohľadu biologickej aktivity, je schopná pre tieto porasty zabezpečiť tá mikrobiota pôdna. Avšak to, čo nevieme riešiť a čo potrebujeme riešiť, to je otázka zabezpečenia energie pre túto pôdnu mikrobiotu. A k tomu sa v rámci tejto prednášky za chvíľočku dostaneme. Pretože odpoveď k tým posledným otázkam, možno ešte, ktoré boli položené, neschopnosť viazať vodu, to je skôr spojené s tým, že pôda priamo vodu neviaže, ale umožňuje ju v sebe udržiavať a k tomu si povieme za chvíľočku, ako to prebieha. Takže ak môžeme, budeme pokračovať trošku ďalej. Takže, ako som už predtým spomínal, jedna z takých paradigiem, ktoré sú akože bohužiaľ veľmi často spomínané, alebo ktoré sú veľmi nielen pertraktované, ale každý sa na ne vyhovára, je, že keď berieš, tak musíš aj dať. To znamená, že keď zoberiete nejakú úrodu, musíte dať. A v princípe v prírode to tak nefunguje a môžeme si ľahko ukázať, alebo môžete sa pri nejakej prechádzke v prírode kdekoľvek vlastne o tom presvedčiť. Pretože pokiaľ zoberete iné prostredie, ako je povedzme poľnohospodárska pôda alebo nejaké pole, napríklad v lesoch môžete vidieť, že na veľmi, veľmi malej ploche, alebo teda veľmi malej hĺbke pôdneho profilu, kde sa ten minerálny podiel pôdy, čo je vlastne tzv. Pôdotvorný substrát, obohacuje organickú zložku. Niekde to je len 20 cm, niekde 10 cm. Nazvime to vznikajúca pôda alebo lesná pôda. Kde budete mať nejaký odhalený svah, môžete vidieť aj hĺbku toho tzv. Humusového horizontu a uvidíte, aká relatívne malá komunikačná sféra, bez toho, aby niekto pôdu pripravoval, to znamená, že by ju kypril, alebo bez toho, aby niekto tam aplikoval nejaké minerálne hnojivá vo forme MPK, vápnik, horčík, síra alebo čokoľvek, dokázala v rámci komunikácie medzi koreňovým systémom týchto rastlín, v lese samozrejme väčšinou sa jedná o stromy, a pôdnou mikrobiotou fungovať. To znamená, že je to až trošku taký zázrak, ako povedzme na 20 cm pôde, pod ktorou je väčšinou už len nejaký štrk alebo skala, dokáže fungovať a vyrásť veľký strom. Takže celkovo, ak budeme sa na to pozerať trošku, by som povedal, odľahčene, bez tých predsudkov o tom, že proste pokiaľ pôdu nehnojíme minerálnymi hnojivami, tak nebude úrodná, tak všade naokolo nás, kde človek nezasahuje do formovania pôdy alebo do procesov, ktoré na tej pôde prebiehajú, tak tá pôda je prirodzene sama úrodná a nepotrebuje doplňať živiny vo forme minerálov. Táto predstava nastala trošku s deformovaním tzv. Liebigovskej teórie, ale ani samotný autor tejto teórie
pán Justus von Liebig z hľadiska pôdy to nemal až takým spôsobom, jak by som to povedal, na mysli, ako to je dnes prezentované. Ale na druhej strane výrobcom hnojív sa samozrejme hodí, aby sme nejakým spôsobom opakovali, že proste pokiaľ nebudeme používať minerálne hnojivá, tak ten systém fungovať nebude a tak ďalej. Ešte raz opakujem, pri akejkoľvek prechádzke, kde nájdete nejaký biotop, ktorý človek nejakým spôsobom neovplyvňuje priamo, to znamená, nezasahuje do ňoho, nekyprí, nehnojí, uvidíte množstvo biomasy, ktoré tam dokáže narásť a uvidíte fungujúci systém, ktorý dokáže fungovať bez toho, aby tam boli do tohto systému vnášané nejaké vedľajšie vstupy, preto aby ten proces zvýšil svoju výkonnosť. Vďaka tomu, že pôda je živý ekosystém a intenzívne komunikuje s pôdnou mikrobiotou, táto pôdna mikrobiota ale potrebuje energiu na to, aby nejakým spôsobom mohla fungovať a aby mohli v pôde prebiehať všetky potrebné biochemické reakcie, ktoré či už sú to na rozklad hmoty alebo na syntézu nových látok a tak ďalej. Toto je vec, ktorá je na našej planete stará už 2 miliardy rokov, to znamená základná energetická rovnica zelených rastlín. A mimochodom zatiaľ najefektívnejšia energetická rovnica a ani my ľudia sme ešte zatiaľ lepšie nevymysleli. Napriek všetkým výskumným snahám, možno časom, ale zatiaľ ešte na tom lepšie nie sme. A dovolil som si teda v rámci toho upozorniť na dve dôležité veci, o ktorých teda sa bavíme. To je jednak, že v súvislosti so stavom pôd dneska už je rozhodujúce to H2O, to znamená voda. Samozrejme to, že produkujeme sa nejaká energia, je to vlastne ektotermická reakcia, to znamená, že dochádza k uvoľneniu energie na to, aby mohli nastupovať ďalšie procesy. Slnečná energia, alebo teda slnečné žiarenie, CO2, ktoré je všade okolo nás, momentálne náš najväčší strašiak, proces, ktorý umožňuje rastlinám produkovať kyslík, ktorý potrebujeme na dýchanie my. Naopak rastliny potrebujú CO2, ten, ktorý chceme dať všade inde, len ho nenechať v atmosfére, lebo nám ju ohrieva. A vďaka zázračnému systému fotosyntézy starému 2 miliardy rokov, takto baktérie v pôde cez jednoduché cukry, ktoré rastliny fotosyntetizujú, a posielajú do pôdy, získavajú základný zdroj energie. Jednak je to zdroj energie na biochemické procesy. Druhá vec, v cukroch samozrejme je uhlík, ktorý potrebujú ako stavebnú látku. Pre tých, ktorí by si nepamätali možnosť organickej chémie, tak pán Kohn, teda COHN, takže uhlík, kyslík, vodík a dusík, základné prvky organickej chémie, najviac zastúpené a dokonca ešte aj my sme zložení z prevážnej časti z týchto prvkov, okrem menšej časti iných minerálov. A celý zázrak je v tom, že keď ich poskladáte o trošku inak, tak je z toho strom, alebo je z toho slnečnica, alebo repka. A keď tieto atómy poskladáte v iných molekulách inak, tak z toho vznikne človek. Preto je jednoducho možné povedať, že veľa vecí, pokiaľ naozaj nie sme schopní nejakým spôsobom priamo chápať alebo vnímať, je dobré si pripodobniť, pretože človek je produkt prírody. Aj keď si to dnes veľká časť spoločnosti nemyslí, ale my sme produktom prírody a sme tu vďaka tým drobným organizmom, ktoré oživili pôdu a vytvorili podmienky na to, aby sa na tejto planete dalo žiť. A preto existujú veľmi priame paralely medzi našimi životnými postojmi, našimi životnými potrebami a potrebami ostatných organizmov, či už sú to mikroorganizmy v pôde, alebo sú to organizmy vo vode, alebo sú to potom samotné rastliny, ktoré na tej pôde rastú. Takže základom všetkého toho živého, čo okolo nás je
je symbióza medzi pôdou, rastlinou a atmosférou. A 2 miliardy rokov stará rovnica fotosyntézy. Z pohľadu početnosti alebo možno predstaviť, ťažko je to povedať, no ale my máme problém, že sa blížime tomu, že nás je veľa na tejto planéte. Áno, je nás veľa, pretože častokrát sa správame sebecky, egoisticky, koristnícky a nehovorím, že všetci čas výnimkám, ale polievková lyžica zhruba 10 gramov pôdy, pokiaľ je zdravá, obsahuje až 10 miliard živých organizmov. To znamená, že viac ako je nás momentálne na tejto planéte. Polievková lyžica. Takže pokiaľ vstúpite na pôdu, keď tak zoberiete, tak pokiaľ máte niekde 7-8 číslo veľkosť topánky, tak ovplyvníte zhruba 1 bilión živých organizmov. Je to výrazne viacej a prečo hovorím ovplyvníte? Pretože každým krokom alebo stopou na pôde meníte podmienky ich života. Niektorým ich zlepšíte, niektorým ich zhoršíte. A tam je veľká zodpovednosť. Dôležité v tomto prípade je ale to, lebo po pôde sa pohybovať musíme, aby sme vedeli, čo máme urobiť preto, teraz aby som zase niekoho veľmi nevystrašil, pokiaľ na to vstúpime len normálne nohou, tak ešte neznamená, že spôsobujeme nejaký holokaust v pôde, ale výrazne meníme niektoré parametre pre určité baktérie a huby, ale tie dokážu regenerovať. Ale z pohľadu využívania techniky, čo som spomínal na začiatku, dochádza už k takým zmenám, kedy pôda sama o sebe nie je schopná pri intenzite spracovania a ťažkej technike regenerovať v dostatočne krátkom čase. To znamená, že keď vy na tú pôdu vstúpite a nebudete tam vstúpať znova, tak ona zregeneruje povedzme za týždeň. Pokiaľ ale budete pravidelne každý deň, a nie len vy, ale aj vaši susedia chodiť cez trávnik, tak si myslím, že viete, ako to dopadne, že ten chodník tam vyšlapete a bude to vidieť. Ale aj taký chodník, ktorý potom sa zanedbá, zarastie. Len tá regenerácia trvá násobne dlhšie, to znamená, nie sú to dni, mesiace, ale sú to roky. A v tomto prípade je to, jak by som povedal, jedna z vecí, kde tento systém, alebo treba to nejakým spôsobom stiahnuť k tomu, že my sme za posledných zhruba 70 rokov z hľadiska využívania techniky výrazne pokročili a dostávame sa, používame techniku, aj ťažkú techniku, aj tam, kde sme sa doteraz, alebo kde sa naši predkovia s ťažkou technikou nikdy nedostali, pretože ju nemali. A to je vec, vďaka ktorej sa niektoré zmeny okolo nás v našom životnom prostredí začali momentálne rýchlejšie diať, pretože sme začali výraznejšie vplývať na schopnosť pôdy regenerovať. Z pohľadu toho, ako to vyzerá v pôde, každý nejaký agregát je obsadený s pleťou, povedzme, hubových hýv, alebo na povrchu sú na tom agregáte, na tých minerálnych častiach obsadené nejaké baktérie a postupne ich metabolitmi, nejaké tie látky, ktoré sa vlastne uvoľňujú z koreňov rastlín, vzniká spájaním jednotlivých takýchto drobných častíc, tých minerálnych, s tým organickým materiálom, tzv. Pôdny agregát. Od mikroagregátov až po veľké hrudy. To je to, čo dokážu poľnohospodári v súčasnosti častokrát na poli spraviť intenzívne prípravou, lebo už majú na to dosť síly. To znamená, že už majú veľké traktory a veľa koní. Z pohľadu pôdy ale je potrebné vnímať, a preto som spomínal, že pôdna mikrobiota má, alebo je tam silná paralela s potrebami nás ľudí. Ideálny stav, pokiaľ sa budeme baviť o zložení pôdy, je niekde na úrovni, že minerálna pôda, teda minerálna časť pôdy je okolo 45%, 25% je plynná, 25% kvapalná a 5% organická zložka pôdy. Intenzita, alebo jak by som to povedal, nie že intenzita, ale priorita jednotlivých procesov je teda tak, ako som už spomínal, paralelná s tým
tými našimi. A tí, ktorí ma už niekedy stretli, tak vedia, že na čo sa zvyčajne pýtam. To znamená, ako dlho vydržíme bez jedla. To by sme mali vydržať takmer mesiac, alebo teda 23 dní. Ako dlho vydržíme bez vody. Tam je to zhruba 3 dní. A ako dlho vydržíme bez vzduchu. To je zhruba 2 minúty. Takže presne rovnaké priority majú aj pôdne mikróby, aj pôdne huby. Takže oni tie živiny, pokiaľ ich priamo hneď nemajú, a my ich naozaj nemusíme doplňať, pretože si ich uvoľňujú sami pomocou enzymatickej činnosti a uvoľňujú ich natoľko, že ich uvoľnia dostatok aj pre rastliny, pretože oni ich toľko nespotrebujú, nemajú svoju špajzu, kde by si ich odložili. Takže ich vlastne potom menia v barterovom obchode tie živiny s rastlinami za cukor, ktorý je zdrojom energie a uhlíka. Takže z hľadiska tých potrebných životných priorít hovorím strava alebo živiny na poslednom poschodí, voda a vzduch. A tu sa dostávame k tým základným problémom, ktoré dnes nastávajú v súvislosti s tzv. Zhutnením pôdy. Mechanické kyprenie nie je teda cestou do budúcnosti z viacerých dôvodov. Poprvé, keď naši predkovia orali, tak orali ešte pomocou ľahkého zvieraťa, a maximálne toľko, koľko bolo schopné, aby tento zvieratko prežilo, či už to bol koník alebo nejaký vôl. To znamená, že keď bola pôda v úvodzovkách ťažšia, vlhkejšia, tak si počkali a neorali príliš hlboko. Takže rešpektovali nejakým spôsobom stav toho prostredia. Tým nechcem povedať, že robili dobre. V konečnom dôsledku ale ich vplyv na degradáciu pôdy bol o mnoho menší, ako keď k tomu pripočítame ešte to, že potom sme vyvinuli minerálne hnojivá, že sme začali prehnojovať dusíkom, že sme začali vlastne narúšať chemickú rovnováhu celého ekosystému v pôde, okrem toho, že sme narúšili biologickú rovnováhu. A vďaka tomu, že sme pôdu začali, povedzme, orbou preklápať, to znamená, že aerobné baktérie, ktoré potrebujú mať prístup k vzduchu, sme dávali hlbšie, kde toho vzduchu je málo a presne naopak. S tým, že sa už možno, že stretli. Ale druhá dôležitá vec, ktorá je a ktorá spôsobila tie zásadné problémy, tak je tzv. Oxidácia fosílneho uhlíka. Pretože táto má priamo vplyv na tzv. Vodostálosť agregátov. Vodostálosť agregátov, to znamená tých drobných hrudiek, ktoré chceme, aby pôda si udržiavala a ktoré vznikajú vďaka biologickej aktivite, vďaka tzv. Tmelivým látkam, ktoré produkujú či už rastliny alebo sú z rozkladu živých organizmov ako mikróbov, prípadne sú potom produkované bielkoviny hubami typu napríklad glomalín a tie umožňujú, aby tie jednotlivé zrnká, či už sú to ílu alebo piesku alebo nejaké hlinité zrnka, držali pokope a vytvárali tie drobné hrudky. To znamená, aby pôda bola ideálne drobnohrudkovitá a samozrejme tým pádom v podstate bola porézna, aby cez ňu mohol prúdiť vzduch aj voda. Tak tým, že vlastne sme začali intenzívne kypriť, a to je vlastne ten tzv. Bod zlomu, ktorý momentálne máme, a sme začali púšťať do systému veľa kyslíka. A teraz, aby sme si to nejakým spôsobom vysvetlili, predstavte si, že máte oheň, ktorý vám horí a začína vám dohárať, lebo sa minú, alebo teda proste množstvo organickej hmoty alebo to organických látok je tam menšie. Tak aby ste ho znova rozhoreli, alebo je tam väčšia vlhkosť a tak ďalej, tak aby ste ho znova rozhoreli, tak tam pustíte čo? Trošku vzduchu, to znamená nejaký čerstvý kyslík, ktorý by mohol v oxidácii zhoreť. A je to reakcia uhlík-kyslík, uhlík-kyslík. A presne to isté sa stalo aj s fosílnym uhlíkom, ktorý sa desiatky miliónov rokov kumuloval v pôdach. To znamená, že my keď sme začínali orať, teda naši predkovia, vďaka Pánu Bohu im za to, tak zvýšili produkciu jednotky plochy, to znamená, že zintenzívnili mineralizačné procesy a dokázali z pôdy získať vyšší výnos. Takže pred 200 rokmi, keď sme začínali intenzívne orať, orba
naozaj predstavovala zvýšenie výnosu. Ale bohužiaľ, to, čo mu nás došlo, je to, že my sme momentálne v stave, kedy väčšia časť tohto uhlíka, ktorý sa dlhé roky skladoval, toho tzv. Fosílneho uhlíka, ktorý rastliny ukladali do pôdy, ktorý postupne prechádzal transformáciami, až vznikla stabilná zložka, tzv. Humus, ten starý humus alebo stály humus, tak ten sme bohužiaľ zoxidovali. To znamená, že prílišným púšťaním vzduchu do pôdy sme ho vypálili a preto naše pôdy dnes nie sú schopné držať štruktúru agregátov, ľahko podliehajú zhutneniu a rozplaveniu. A tým sa zhoršila pôrovitosť pôdy a následne aj jej spracovateľnosť. No a to, že sa zmení pôrovitosť a zvýši zhutnenie, potom následne výrazne ovplyvňuje aj hospodárenie s vodou v pôde. A prečo sa to ale nevracia tak rýchlo naspäť? Je samozrejme práve to, že ako sme si spomínali, najväčšiu prioritu z hľadiska životných funkcií tam je dýchanie. A tie priateľské aerobné baktérie, keď je pôda zhutnená, nemajú a nie je porézna, nemajú dostatok kyslíka na to, aby nejakým spôsobom boli opätovne schopné zlepšovať cez biologické vlastnosti, chemické vlastnosti a fyzikálne vlastnosti pôdy. Takže, aby to nebolo iba o nejakej orbe, ale v princípe dnes, znamená, bavíme sa po 200 rokoch intenzívneho kyprenia, kedy na väčšine pôd sme stratili schopnosť pôd udržať si svoju štruktúru a hlavne vďaka tomu, že sa pripojili nepriaznivé vplyvy chemického narušenia väzieb vnášaním hlavne dusíkatých hnojív, ale častokrát aj fosforečných a draselných. Potláčame život v pôde z hľadiska mikrobioty, to znamená, že aerobné baktérie dostávame do zón v pôde, kde toho kyslíka je menej a naopak anaerobné šokujeme, že ich dáme tam, kde je pekne slnečne a čerstvý vzduch. Takže z tohto dôvodu vlastne potláčame intenzitu biologickej aktivity a pôda nedokáže tak dobre regenerovať. Keďže to dnes už nie je o nejakom tom, že jeden z dediny má traktor alebo niekto, kto povedzme po dlhej dobe mohol, tak si zadovážil niečo a mohol ísť do lesa na nejakom stroji, ja neviem, typu LKT alebo niečo. Ale v podstate všade, a dokonca teraz určite v mnohých prípadoch ja som už vnímal aj to, že aj hubári chodia a najradšej by zbierali huby z auta. To znamená, že my ako súčasná generácia, nechcem povedať tých, ktorí sa zúčastňujeme webinára, ale dnes ľudia výrazne spôsobujú mechanické zhutnenie a tým pádom sa potláča biologická aktivita v pôde a následne tým, že je potlačená biologická aktivita v pôde, tak sa zhoršuje regenerácia a dochádza k tomu, že naša krajina prostredníctvom pôdy nedokáže do takej miery eliminovať tie prípadné zmeny klimatické, ktoré sú okolo nás. Ale to už som zabrdol trošku do inej témy. Takže možno trošku ešte tak technickejšie alebo konkrétnejšie. Tuhá fáza pôdy, to znamená, to je ten minerálny podiel, horninový a tak ďalej. To, čo vieme nejakým spôsobom stlačiť, chytiť, okrem toho, lebo voda je nestlačiteľná a pôda má vždycky 3 fázy, to znamená tuhá, kvapalná a plynná. Tak dal som tam aj ilustračnú fotku, kedy to proste nešlo jedným, pretože bolo príliš mokro, tak si pomohli poľnohospodári aj druhým traktorom a pre istotu zapadli obidva. Podľa zákonu o ochrane pôdy tam nemali čo robiť. Ale o čo ide? Princíp je asi taký. Pokiaľ nejakým telesom, čímkoľvek, to je jedno pluh, kyprič, rýl, budete v pôde pôsobiť pod nejakým úhlom nejaký tlak, tak vyvolá to opačnú reakciu. Zákon akcie, reakcie. Ak na dno brázdy budete niečím tlačiť, napríklad v prípade toho pluhu, tak presne taká istá sila pôsobí proti jeho pohybu a hlavne
pôsobí na to, že sa vytvára zhutnenie pod touto styčnou plochou. Následkom toho, že postupne od toho koníka sme prešli až tým super ťažkým strojom s vysokým záberom, dochádza vlastne k takému cyklickému problému. Tým, že potláčame biologickú aktivitu, tým, že sme narušili systém, tak nám rastie aj spotreba energie. Takže to, čo kedysi jeden kôň pohral a na čo stačilo tzv. Výkon 10 konských síl na jednu radlicu, tak to bolo úplne v poriadku s tým, že koník vážil zhruba 600 kg. Dnes traktory vážia až 20 tón a majú väčšie náradia, ale zároveň radikálne stúpla spotreba príkonu, to znamená energie, ktorá sa musí dať na to, aby ste mohli s nejakým náradím v pôde pracovať. To znamená, narástol ten odpor pôdy, pretože pôda sa už tak dobre nedrobí, pretože nedrží štruktúru. Rozplavuje sa a dochádza k tomu, že dnes už potrebujete výrazne väčšie množstvo energie, rovnako získavané samozrejme z uhlikatých palív, teda z nafty v tomto prípade. Podobne ako uhlík potrebujú aj tie pôdne baktérie ako zdroj energie, tak potrebujete zvýšiť zvýšenú spotrebu a spracovateľnosť pôdy postupne klesá. Ťažšie sa orie, ťažšie sa kyprí, nevieme, kde sa to zastaví. Dnes už existujú aj traktory, ktoré majú výkon 1000 konských síl. Bežne sú dostupné okolo 400 konských síl. Takže je na tom, alebo je na nás ako na ľuďoch, aby sme sa nejakým spôsobom spamätali a začali vnímať to, že pôda naozaj funguje ako ekosystém a nie ako stavebný materiál, ktorý proste rozdrvím, nasypem do neho niečo a potom mi z toho niečo narastie, to pokosím a znova to rozdrvím a znova do toho niečo nasypem. Proste pôda nie je žiaden substrát. Potrebuje si vytvoriť jednotlivé väzby, rovnováhu v mikrobiálnom živote a tak dokáže postupne stabilizovať štruktúru pôdy. Takže nechcem rozoberať tie podstatné detaily, ale tým, že intenzívne kypríme, dochádza k tvorbe podhorničného utúženia. Vpravo je jeden záber, ktorým teda sa mi podarilo vykopať. Som kopal pôdne profily, v hĺbke zhruba od 25 do 35 cm, 10 cm hrúbka, na ktorú sa potom nakoniec ten kolega postavil a udržalo ho to. Takže presne takýto asfalt, betónový povrch je na väčšine dlhodobo, často opakovane spracovávaných pôd na Slovensku a nielen na Slovensku. Je tam utúženie v rôznej sile a z pohľadu hospodárenia s vodou napríklad v tomto prípade v krajine predstavuje veľmi limitujúci faktor pre to, čo v prírode dokážeme z pohľadu riadenia zadržiavania vody v krajine nejakým spôsobom dnes manažovať alebo riadiť. Preto sa potom často stáva to, ako vidíte na ďalšej ilustrácii, sú to polia na juhu východného Slovenska, kde prišli nejaké zrážky, ktoré ale nezasiakli vďaka podhorničnému utuženiu. Samozrejme, že tam dojde k tomu, že tam porast vymokne, ale táto voda, ktorá tam je, tá čaká na to, kým sa odparí. Pretože nezasakuje do spodných zón alebo spodných horizontov. Ale keď sa odparí, už na to isté pole nepadne. To znamená, už pršať bude niekde inde. Takže je to súčasť toho problému, že narúšame tzv. Malé vodné cykly. Tým, že pôda stratí porovitosť, našim, jak by som to povedal, ľudským skalopevným presvedčením, že dneska už máme naozaj silné železo a veľa energie, ktorú môžeme z fosílnych zdrojov zbytočne míňať na to, aby sme pôdu v úvodzovkách robili úrodnou, tak dochádza presne práve k takémuto systému, ktoré môžete častokrát aj teraz vidieť, že či už je to zasuchá,
aj na rôznych typoch pôd. Proste človek dokáže mechanicky vytrhnúť hrudu a dokáže spústou prejazdov tú hrudu rozbiť až na prach. Ale toto sú presne príklady toho, ako by sme sa k pôde nemali správať. Je to necitlivý zásah do pôdneho prostredia, je to kompletný rozvrat všetkých vzťahov, ktoré v pôde sú, keď teda takýmto spôsobom k pôde pristupujeme. A samozrejme z hľadiska štruktúry pôdy ešte ďalšia pre nás z pohľadu možno výmer a netrpezlivosti a ťažkej techniky ďalším problémom je aj vstup na pozemky, pokiaľ je príliš mokro. To znamená, že práve preto, že máme technické možnosti, myslíme si, že akýchkoľvek podmienok môžeme vstúpiť do pôdy, nemusíme rešpektovať to, že pôda potrebuje zostať vzdušná, že je povedzme premočená a tak ďalej. Takže z tohto pohľadu sa stále budeme rozprávať o tom, že dnes sme sa dostali do stavu, kedy nastal tzv. Bod zlomu a je nutné, aby sme nejakým spôsobom ten svoj pohľad na pôdu zmenili. A k tomu sa samozrejme ešte postupne dostaneme. Áno. Ja mám úplnú už hrôzu, že koľko ešte tých traktorov na nás vyvalíš, lebo sme prešli približne polovicu času. Myslím si, že už si nás dosť riadne vystrašil a vyplašil a že teda sme veľmi zvedaví na to riešenie, že čo vlastne môžeme urobiť, lebo my fakt jazdíme aj po diaľniciach, aj kade tade a vidíme tie traktory a vidíme tie zorané polia a vidíme tie obrovské lány a sme spokojní, lebo tak to bývalo každú jeseň, tak sme radi, že už to poľnohospodári stihli. Tak čo s tým teraz? No. Takže hneď k tomu prejdeme teraz. Dobre, aby sme sa už teda nemuseli báť tých traktorov, to boli len také ukážky toho podorničného utuženia a iných záležitostí. No v prvom rade musíme si to uvedomiť, ja už som to spomínal veľakrát, ešte aj na základných školách nás stále učia, že pôda je neživou alebo súčasťou neživej prírody. Takže toto musíme v prvom rade zmeniť, myslím si, že už aj v učebných osnovách a vnímať pôdu naozaj ako živý ekosystém. To je prvá vec. Druhá vec je, aby tento živý ekosystém mohol fungovať, tak v rámci poľnohospodárstva alebo aj v rámci záhrad musíme začať dbať na dôležité veci. Pokiaľ teda nemám možnosť, alebo teda produkujem niečo, čo neurobí povrch pôdy úplne pokrivným, tak sa snažím pracovať tak, aby som, alebo teda úplne pokrytým, tak začneme vlastne riešiť hospodárenie s organickou hmotou aj dodávaním organických hnojív. V záhradách je to najčastejšie, keď je možné kompost, alebo potom nejaký zdroj maštálneho hnoja, keď máte. Prečo je to dôležité a plynná fáza pôdy sú dôležité z toho dôvodu, že ako náhle dodávame uhlíkaté zlúčeniny, podporujeme pôdnu mikrobiotu, ktorá stabilizuje štruktúru pôdy. Keď je stabilizovaná štruktúra pôdy a pôda nezostane holá, tak sa nám nenarúša alebo neklesá nám zásoba organického uhlíka, ktorý sa v pôde nachádza. A tento organický uhlík, ktorý sa v pôde nachádza v rôznych štádiách, až kým sa nepremení na stabilný humus alebo humusové látky, humáty, tak ten tvorí vlastne kostru pôdy. Pokiaľ táto kostra funguje, tak my sa nemusíme obávať, že by k niečomu mohlo dôjsť a môžeme v pôde fungovať v bežnom pestovaní, samozrejme pokiaľ teda neriešime zásadným spôsobom zhutnenie. A celkovo proste vieme pozitívne ovplyvniť tú plynnú zložku alebo tú stabilitu toho systému prevzdušňovania pôdy pomocou koreňového systému rastlín, doplňovaním organickej hmoty, aby sme nakrmili tú pôdnu mikrobiotu, ktorá dokáže stabilizovať štruktúrne agregáty alebo štruktúru pôdy. A samozrejme tým najzákladnejším prejavom alebo tým najviditeľnejším z hľadiska zdravia pôdy sú asi dažďovky. Takže keď ich tam máme, vytvárajú pory. Prečo sú tieto pory, makropory a mikropory v pôde dôležité? Tak tie sú dôležité hlavne z toho dôvodu, hlavne tie makropory po dažďovkách, že jednak urýchľujú zasakovanie zrážkovej vody kompletne do hĺbky profilu, pokiaľ teda tie dažďovky tam sú. To
To znamená, je to ako keby deravé sitko v tom podorniči a cez zeň postupne voda zateká, o mnoho rýchlejšie, ako keď zostáva nekrytý povrch, alebo keď sú na povrchu pola, keď je zorané a nie sú tam pory, cez ktoré by mohla táto voda zasakovať. Takže z pohľadu pôdy riešenie menšia intenzita oxidácie, to znamená menej kyprenia. V záhradách ideálny stav, keď sa nám podarí pomocou organického hnojenia dostať do situácie, že vám stačia iba povedzme tie vinohradnícke vidby alebo proste také široké vidby a ste schopní mierne nakypriť pôdu tým, že posuniete doľava, doprava, vytvoríte pory, ale žiadne obracanie. Takže ani rilovanie pôdy nie je tým najlepším systémom, ako s pôdou pracovať. A následne potom máme možnosť z hľadiska pôdy ešte riešiť ochranu zásoby uhlíka v pôde. Ešte raz, keby si nám prosím ťa zopakoval, bola tu otázka, že ako to je s tým uhlíkom. V komentároch je, že teda či pridaním uhlíka tých zložiek podporíme mikrobiotu a tá stabilizuje pôdu, aby nedochádzalo k oxidácii uloženého uhlíka. To je tak dlhá veta, že je to ťažko ešte, tak keď si to ľudia chcú zapamätať alebo aspoň zapísať, tak prosím, povedz to ešte raz. Dobre, takže v jednoduchosti zopakované. Áno, doplňaním uhlíka dokážeme stimulovať mikrobiotu, aby mala dostatok energie a zároveň stavebných látok na to, aby sa množila. Pretože ak chcete mať z jednej baktérie dve, potrebujete nejaký ďalší uhlík, aby sa mohla rozmnožiť. Takže to je taký príklad. Ale druhá vec, ktorá je dôležitá, tie formy organickej hmoty, ktoré sa do pôdy dostávajú z pohľadu uhlíka, čo som zaregistroval, že tam bola tiež otázka, tak sa stále premieňajú. To sú biochemické procesy, ktoré v pôde, či už je to mineralizácia, fosilizácia, humifikácia, prebiehajú neustále v rôznych pomeroch. A tam je dôležité to, aby sa s pôdou zbytočne veľa nehýbalo. Pretože pokiaľ teda chceme ten uhlík v pôde chrániť, my musíme vpúšťať čo najmenej externého vzduchu alebo kyslíka do tej pôdy, pretože pôda v rámci svojich pôdnych pórov, ktoré vytvoria či už mikróby, alebo vytvoria aj korene rastlín alebo dážďovky, vytvára vlastnú atmosféru. Dokonca v tejto atmosfére, ktorá je v pôde, pokiaľ sa s pôdou nehýbe, je vyššia koncentrácia CO2 ako v našej atmosfére. A to pôsobí stimulujúco na rozvoj koreňového systému, pretože rastliny dýchajú nie len listami, ale dýchajú aj koreňovým systémom. A práve v rámci tejto symbiózy, ktorá je medzi mikróbami a koreňmi rastlín, dochádza k tomu, že vlastne v prvom rade cez tie jednoduché cukry, to je ten prvotná rýchla forma energie, ktoré vlastne rastliny nasimilujú, pošlú ich do koreňov, a cez ne krmia mikróby. Mikróby za to, že dostanú uhlík, potom a pôdne huby, zase na výmenu, na barter, medzi sebou sa dohodnú, ja som ti poslal cukrík, ja neviem, zemiakový cukor som ti poslal, hej, zemiak povie, a pôdna huba povie, dobre, tak ja ti pošlem fosfor. A takto medzi sebou bartrujú, nie sú tam žiadne peniaze, žiadne iné vplyvy, a takto si menia vlastne živiny. Fosfor získa na základe toho, že vyprodukuje enzym a vyštiepi si ho či už z rozkladajúcej sa organickej hmoty, alebo potom z toho minerálneho podielu z pôdy. Preto sa častokrát stáva, že aj poľnohospodári, ktorí 20 rokov nehnojili fosforom a draslom, tak sú schopní mať ešte úrodu. Pretože je to samotná podstata prírody a symbiózy medzi rizosférou, teda koreňovým systémom rastlín a pôdnou mikrobiotou, vytvára tieto zdroje živín. To znamená, že pokiaľ my máme pôdu zdravú, biologicky aktívnu, znamená aj zdravá sa rovná biologicky aktívna, my nepotrebujeme dávať nejaké externé zdroje živín do tohto systému. Ale čo potrebujeme urobiť, je pestovať a chrániť povrch pôdy proti kinetickej energii dažďa, to znamená zakryť ho proti nežiaducemu ultrafialovému žiareniu, chrániť proste pôdne huby a pôdnu mikrobiotu pred slnečným žiarením. Pôda nesmie zostať holá.
Pokiaľ takto niekto v novembri zorie pole a nechá ho tam až do apríla, tak práve v takomto stave tie pôdne baktérie, ktoré nie všetky akože idú spínkať, ale niektoré dokážu aj v mrazoch pracovať, žiť ešte, tak spotrebovávajú vlastne energiu. Lenže oni tú energiu nemajú odkiaľ zobrať, pretože žiadne rastliny zelené, ktoré by im pumpovali nejakým spôsobom cukor, tam už nie sú. Tak v takýchto prípadoch sa púšťajú do tých stabilnejších zložiek organickej hmoty, ktorá v pôde je. A tým pádom vlastne začínajú po tých rokoch rozkladať a mineralizovať aj humus v pôde. A preto vlastne po 200 rokoch intenzívneho kyprenia sa nám na mnohých pôdach znížil obsah organického uhlíka až na 1,2–1,3 %. Pokles pod 1,1 % znamená tzv. Dezertifikáciu. Pôda začne mikrobiologicky umierať. A tam už potom to je len o intenzívne veľkých, vysokých nákladoch a vstupoch na to, aby sme takýto substrát znova oživili a aby niečo bol schopný produkovať. Takže častokrát sa práve k tomuto blížime. Preto z hľadiska tzv. Ochrany zásoby uhlíka môžeme riešiť, a to je to, čo by sme mali vlastne do budúcna v rámci poľnohospodárstva vidieť a presadzovať, to je vlastne hospodárenie v medziplodinových systémoch. Keďže teraz trošku som sa zarozprával, ako Paulína naznačila, tak ja len v rýchlosti. Vybielanie orničného horizontu môžete niekedy vidieť. To je otázka, kde vidíte, že vlastne v spodnej časti niekde od 40 cm na fotke vľavo, áno, je väčší obsah humusových látok. Taký obsah humusových látok bol aj v tej pôde tu. Ale tým, že sa intenzívne orala a kyprila, tak vlastne zoxidoval a tým pádom poklesli. Toto je vlastne ako keby nie že pochovaná, ale pôvodná pôda, ktorá takto úrodná, ako je tu, s takým obsahom uhlíka, bola aj v tom hornom horizonte, ale ten je vypálený. Potom častokrát, alebo teda zoxidovaný, častokrát dochádza k zlému manažmentu hospodáreniu s organickou hmotou v pôde a to je práve pri tom kyprení. To je, keď niekto vyhnojí záhradku a potom dobre zariluje a najlepšie je zarilovať ten maštálny hnoj čo najlepšie. Takže zase ďalší omyl. Ak si niekto spomína napríklad s kolom, ja tu teraz ten kôl nemám, ale keď zabijete do pôdy kôl, tak vám vždycky vyhnie alebo odhnie v hĺbke zhruba 5 až do 10 cm. Pretože tam sa najčastejšie obnoví štruktúra, tam sa dostáva vždycky dostatok vzduchu, znamená, že pôda v tejto časti dokáže najviac regenerovať a najrýchlejšie sa v tejto časti 5 až 10 cm rozkladá organická hmota. To znamená, keď si zase zoberiete príklad lesa, opadajú listy, na vrchu sa rozpadávajú alebo sú rozkladané organizmami a postupne humusové látky zatekajú dole. Toto je nepriaznivý príklad toho, kde vlastne bola slama z predchádzajúcej plodiny zaoraná zhruba na 25 cm, pôdna štruktúra sa rozliala, pretože nie sú tam stabilné agregáty, vzduch sa nedostáva k organickej hmote a tým pádom presne táto istá organická hmota 8 mesiacov po zbere predchádzajúcej plodiny leží v pôde nerozložená. Vôbec sa nevyužila ako zdroj uhlíka. Zatiaľ. Prečo to má vplyv teda na hospodárenie s vodou v pôde? Spomínali sme už to zhutnenie a spomínali sme to hospodárenie s organickou hmotou. Pokiaľ my nie sme schopní zastabilizovať, aby v tej hornej časti sa nám držala štruktúrna pôda, ale pôda sa rozplavuje, pokiaľ my zhutnením vytvoríme niekde v hĺbke zhruba od 25 do 35 cm podorničné utuženie, veľkú časť vody zrážkovej, ktorá by cez pory mohla zasakovať, vystavíme tomu, že zostane len v tej najnáchylnejšej vrchnej zóne pôdy, kde sa vlastne následne odparí a nezateká postupne dole. Ak sa budeme baviť o tom potenciáli, tak ten potenciál z hľadiska nejakého typu pôdy, ktorý máme a samozrejme, kde sa nachádzate, je zhruba od 200 až 500 litrov vody na 1 meter kubický môže pôda zadržať. Pokiaľ ale my máme zhutnenie a väčšia časť vody sa stále odparí, lebo sa nedostane hlbšie ako 20 cm do pôdy, alebo je spotrebovaná následne porastom, tak naša zádržná schopnosť pôdy na Slovensku klesla zhruba o 30 %. Ak spočítam len poľnohospodársku pôdu,
pôdu, tak je to zhruba o 4,5 miliardy metrov kubických vody. Len pre porovnanie, to znamená, toľkoto vody by mohli z rážkovej zadržať naše pôdy, naše poľnohospodárske pôdy viacej počas jednej sezóny, jedného roka. A pre porovnanie, celkový objem nádrží v správe Slovenského vodohospodárskeho podniku na Slovensku je 1,49, teda v zaokrúhlení 1,5 miliardy metrov kubických. Znamená, že my máme takmer trojnásobok kapacitu z hľadiska zádržnosti vody v pôde, v krajine. Ale to by pôda nesmela byť degradovaná, s degradovanou štruktúrou a zhutnená. Potom by nám zbytočne neodtekala rýchlo a bolo by dosť pre fotosyntézu a pre ochladzovanie a pre úpravu mikroklímy. Ale keďže sa venujeme pôde a nie klíme, tak sa vrátime znova k pôde. Takže ďalšia ukážka toho, ako bohužiaľ v svojej omylnosti si myslíme, že kyprenie zabezpečí stabilnú štruktúru. A toto je ukážka na černozemi, na Južnej Morave a práve preto som to tu dal, aby to bolo jasne vidieť. Pretože každý sa pozeral na ten povrch. To znamená, poľnohospodári pripravili pôdu, pšenička začala krásne vzchádzať, všetko je super. Stačilo 50 mm zrážok a pôda v hĺbke pod 15 cm sa znova rozliala, stratila svoju štruktúru a vytvorila tam takúto nepriepustnú vrstvu. Toto je profil, kde bola riešená biostimulácia, to znamená, kde sa podporovala mikrobiota pôdna. Tam k takémuto rozplaveniu štruktúry nenastalo, áno, nedošlo. To znamená, biologická aktivita umožňuje stabilizovať štruktúru, či je to doma na záhrade, alebo je to na poli, a tým pádom umožňuje udržať schopnosť pôdy aj manažovať vlhkosť, alebo teda retenčnú schopnosť pôdy, pretože sa tým pádom zasakuje do hlbšej časti profilu, môže postupne dotovať vlastne zásoby spodných vôd, pretože možno ste mnohí zaregistrovali, v poslednej dobe nám klesajú na Slovensku aj zásoby spodných vôd, a to je práve preto, že väčšia časť vody nezasiakne, zostane veľmi plitko zasiaknutá a potom následne sa odparí. Sú tie dusné obdobia počas leta. K tomu teda ešte možno takých posledných pár ilustračných záberov. V pôde vždy, keď tam je nejaký porast, vzniknú pory, či už po dažďovkách alebo po koreňoch. Pokiaľ ich my nerozbijeme, tak toto je už základ infraštruktúry pre ďalší koreňový systém, pre zasakovanie vody. Ako ja hovorím, takéto makropory, to je vzduchotechnika a vodoinštalácia pôdy. Ale ako náhle my dostaneme spásonosnú myšlienku, že to rozbijeme dvakrát do roka, rozdrvíme na prach, tak príroda si to postupne bude obnovovať. Dažďovky si spravia nové pory. Ale my sme sa po väčšiu časť roka odsúdili na to, že vlastne oni museli stavať znova nejaký systém, stavať svoje mesto zo sutín a nemohli sa venovať iným činnostiam a väčšia časť vody nám tým pádom odtečie, nezasiakne, pôda pomalšie regeneruje a keď sa to takto opakuje dostatočne dlho, to znamená niekoľko desiatok rokov, tak potom vznikajú rôzne chyby, ktoré sú napríklad také ako prejavy vodnej erózie, že tú najúrodnejšiu časť vľavo dole si môžete všimnúť, nám odnesie. My samozrejme rozbijeme na prach potom tú spodnú časť, teda vlastne toho horizontu, teda ten podotvorný substrát a budeme sa tváriť, že sa nič nestalo, nasypeme nejaké hnojivko, ono nám to ešte niečo urodí, ale či to urodí aj našim deťom alebo našim vnukom, to už skôr nie, ale prečo by sme to riešili, lebo my musíme fungovať teraz a teraz je taká zlá ekonomická situácia, že inak sa to robiť nedá. No a tu som si dovolil malú ukážku toho, že toto je pôda na záhradke, ktorá je v nadmorskej výške 750 metrov nad morom. Nie je tam žiadnym spôsobom typická černozemná štruktúra, ani černozem, ale vďaka nejakým biostimuláciám, hospodáreniu s organikou v pôde a tak ďalej. Krásna drobnohrúdkovitá štruktúra, toto boli konkrétne široké vinohradnícke vidly, a na hĺbku zhruba 20 cm. Takže takáto štruktúra by mala byť v podstate všade.
vtedy nám bude fungovať pôda tak, ako má. Farba nemusí byť, ale štruktúra by mala byť. Takže pôdne sucho, prípadne niekedy aj pôdne mokro, je následkom neuvážených rozhodnutí. A dostávame sa teda k ďalšej takej k ďalšiemu míľniku. Ako teda si myslíte, že by sme mohli pôdu na základe toho, čo sme si povedali, alebo povedzme, aký by bol možno ešte váš pohľad na problematiku, ako si myslíte, že by sme mohli pôdu zachrániť? Pestovanie medziplodín a používanie zeleného hnojenia. Pýtali sa, že keby sme tam napríklad pridali maštálny hnoj teraz na zimu, že či by sa to rozložilo. Tak ja som čiastočne odpovedala, že maštálny hnoj by určite bolo treba najprv skompostovať, hlavne ho tam nedávať asi na zimu, ale na jar. Ešte je tu typ bezorebné pestovanie. Čo by sme ešte mohli urobiť s pôdou, aby sme ju zachránili, respektíve oživili? Teraz neviem, že či priamo by som mal odpovedať na tie otázky, alebo to necháme ku koncu prezentácie. Necháme to ku koncu, poďme ďalej v prezentácii, lebo vlastne na toto sme najviac zvedaví. Dobre. Čo nám ty k tomu povieš? Možno niečo tušíme, ale teraz ešte to neviem. Ja osobne si myslím, že aj z otázok tam bolo jasné, alebo teda to, čo boli komentáre. Samozrejme, s väčšinou súhlasím. Takže to, čo už bolo aj povedané a čo nejakým spôsobom naznačili aj poslucháči, ak sa bavíme o reálnych veciach a boli tam naznačené aj nejaké odpovede z hľadiska poľnohospodárstva, počítať s tým, že budeme mať maštálny hnoj na všetky hektáre ornej pôdy nemôžeme. Počítať s tým, že budeme mať na všetky hektáre pôdy, ktorú potrebujeme a ktorú teda kypríme momentálne a vedeli by sme ju vyhnojiť organicky pomocou kompostu, na to takisto nemáme dostatok hmoty. Ale ten najjednoduchší základ príroda vyriešila za nás a to sú tie tzv. Medziplodinové systémy. Je to o tom, že si vyberieme plodiny podľa ich určenia, či teda v zime vymrznú, alebo niektoré môžu zostať zelené, alebo či niektoré narastú ešte v lete. Samozrejme je trošku rozdiel v záhrade, aj rozdiel medzi, povedzme, v rámci poľnohospodárskej produkcie, ale takéto zmesy, ideálne, aby boli aspoň 5 druhové, v kombinácii môžeme pestovať, nenechať holú pôdu a plníme hneď viacero významných vecí. To znamená, takéto zelené rastliny dokážu fotosyntetizovať, mnohé ešte aj v novembri a pri súčasných miernych zimách dokonca aj v decembri, následne ale vymrznú, ale do decembra posielajú uhlík alebo teda cukry pre pôdnu mikrobiotu, zároveň chránia povrch pôdy pred slnečným žiarením, nepresychá, pred ultrafialovým žiarením, nezabíja to pôdne baktérie ani huby a tie môžu rýchlo rozkladať všetky organické materiály alebo zvyšky, ktoré na pôde sú aplikované, či už je to maštálny hnoj alebo kompost alebo čokoľvek. A keď ešte teda trošku odbočím k tomu, čo spomínala Paulína, áno, je lepšie, pokiaľ sa maštálny hnoj nechá, tak ako kedysi sa tomu hovorilo, že vyzrieť aspoň 2-3 roky, alebo potom cielenou činnosťou, áno, sa upraví tzv. Pomer uhlík-dusík. A ak teda ideme do takých trošku detailov, tak pre pôdu, pre pôdnu mikrobiotu najprirodzenejší pomer uhlík-dusík 10:1. To znamená, že toto sú už veci, ktoré sú povedzme typu zlúčeniny uhľovodíkové, ktoré sú povedzme v takom pomere, že uhlík dusíku je veľmi úzky, 10:1, sú dosť stabilné. To znamená, tak rýchlo nepodliehajú mineralizácii. Samozrejme, čerstvá organická hmota, prípadne tie komposty, ktoré sa dajú niekedy dosiahnuť na 15:1 alebo 20:1. Maštálny hnoj má zhruba okolo 18 až 20:1 pomeru uhlík-dusík, takže pokiaľ my ho intenzívnejšie spracujeme, to znamená umožníme, urýchlime mineralizačné procesy, tak potom môžeme z neho vytvoriť vlastne kompost a s takýmto skompostovaným dokážeme dodať do pôdy stabilnejšie organické látky. Znamená organické látky, ktoré tak rýchlo nemineralizujú a dokážu po určitý čas viac pomôcť stabilite pôdnej štruktúry. Takže toto je jedno z riešení. Ako som naznačil, maštálneho hnoja dosť nebudeme mať, lebo nemáme toľko kravičiek, čo by ho nakakali.
A nebudeme mať dosť ani kompostu, lebo najprv by sme museli tú organickú hmotu vyprodukovať, aby sme ho tam potom vrátili. Takže najjednoduchšie, najlogickejšie pre plošné v rámci hospodárenia s pôdou v krajine, pre plošné použitie je pestovanie medziplodinových zmesí. Zároveň som hovoril ale, že kyprenie nie je moc dobré, takže spolu s tým je aj ďalšia vec, ktorá je teda znížiť intenzitu kyprenia pôdy. Prečo sú medziplodinové systémy dôležité? Z viacerých dôvodov poskladať z viacerých zmesí. Tých dôvodov je, alebo teda z viacerých plodín, tých dôvodov je niekoľko, ale väčšinou ten základný rozdiel je v tom, že, alebo teda základný faktor je v tom, že akým spôsobom niektoré tie plodiny korenia, potom je otázka, dokedy dokážu ešte fotosyntetizovať, ako sú odolné voči povedzme chladu, alebo ako rýchlo dokážu tvoriť fytomasu v nedostatku vody. To znamená letné medziplodinové zmesy, strniskové medziplodiny tzv. Tých faktorov je niekoľko, ale na to by chcelo samostatnú prednášku. Ale najrozumnejšie riešenie pre obnovenie biodiverzity a doplnenie uhlíka do pôdy, preto aby bol zdrojom energie pre obnovenie degradovaných pôd, štruktúrne degradovaných pôd, ktoré nám neumožňujú zlepšiť manažment vody v krajine, je produkcia medziplodín, to najracionálnejšie rozhodnutie. Samozrejme, pokiaľ niekto má organické hnojivá, je to super, ale nemáme na celú výmeru a dať pôde pokoj znamená snažiť sa potom čo najmenej ju kypriť. Rôzne plodiny, rôzny koreňový systém, nezačínať s hlboko koreniacimi zmesami hneď v prvom roku, pretože pokiaľ je degradovaná štruktúra pôdy, tak to nebude dobre fungovať, lebo ten koreň sa hlbšie nedostane. Ale treba počítať s tým, že je to 3 až 5 ročné úsilie a následne potom môžete zastabilizovať degradačné procesy alebo teda potlačiť ich natoľko, že začnete v pôde výrazným spôsobom pomáhať a zlepšovať jej štruktúru, jej vodozádržnú schopnosť. Takže to, čo nie je vidieť tie korene, to je v rámci pestovania bohužiaľ to najdôležitejšie, ale my ľudia príjmame 80% informácií zrakom, pozrieme sa na povrch pôdy, usúdime, aké to je, ale čo je v pôde, to nás nezaujíma. Takže v tomto prípade je to dosť povrchná informácia a pokiaľ sa teda nezaujímame o to, čo je v pôde, tak na to budeme časom doplácať stále viac a viac. A prečo sú dôležité tie medziplodiny? Aj z toho dôvodu, že vlastne po ich odumretí tá organická hmota, koreňový systém mineralizuje. A všade, kde funguje tá mineralizácia, tak potom aj v jarnom období sa dokáže lepšie udržať vlhkosť, vlaha, je tam tá pôda vzdušnejšia, takže vlastne stabilizácia štruktúry sa potom výraznejšie prejaví na takýchto pozemkoch, kde sú tie medziplodiny pestované. Takže zároveň okrem toho, že chránime zásobu uhlíka a znižujeme tým pádom emisie CO2, keď pôdu potom neotvárame, tak zároveň aj zlepšujeme hospodárenie pôdy s vodou v krajine, pretože ju nepresúšame. Takže tuto je len taká malá ukážka na pozemku, kde boli medziplodiny, vymrzli, vidíte, že pozemok zostal čistý, a vlhkosť meraná, to bolo niekedy, myslím, koncom februára, tedy bolo ešte v bodovkách sucho v roku 2021 na jar, tak bola 17,2 objemového percenta. Aby ste vedeli, tak približne 17,2 litra na zhruba 10 cm vrstvu metr štvorcový, takže 0,1 kubického metra. Na istej pôde, tam, kde agronóm nevydržal, urobil prípravu pôdy, vlhkosť už znížil na 8,1. To znamená, polovicu vlhkosti pri 2 operáciách prípravy pôdy stratil. Pokiaľ potom samozrejme nenaprší, tak vysievate do suchej pôdy a ste odkázaní na zrážky, ale keď neprídu, tak plačete v televízii, že je suchý rok, alebo že je naopak mokrý rok. Ďalšia ukážka z toho, čo som spomínal, to znamená, toto je fotka, kde sme robili pôdny profil, tiež na Černozemi, ale toto je na južnom Slovensku, ktorá je na Spraši. Ide o to, že tak ako tam nožikom ukazujem, ale to asi nebudete tak dobre vidieť, tu sú ešte aktívne živé biele korene a táto fotka bola realizovaná 10. januára roku 2021.
To znamená, že tým, že bola na začiatku mierna zima, ešte stále nevymrzli medziplodiny a dokázali pumpovať uhlík do pôdy. Dokázali pomáhať tej pôdnej mikrobiete, krmiť ju, aby mohla pracovať a aby dokázala zoštruktúrovať pôdu a zvyšovať zásobu. Takže pre tých, ktorí možno ste už videli alebo nevideli, alebo chcete tieto veci možno bližšie pochopiť, odporúčam film The Ground, určite ho nájdete, myslím, že aj s českými titulkami. Veľmi krásny obrázok, ktorý ma vždycky zaujal, to znamená to, čo ja už teda považujem za minulosť, to je tá ľavá strana obrázku. Áno, to znamená, toto je pre ľudský pohľad, pre ľudské oko krásne, ľahko manažovateľné, všetko to je úplne čistúčké, až na to, že medzi sebou to nekomunikuje, medzi sebou to nejakým spôsobom nedokáže budovať a tvoriť štruktúru a tak ďalej. Naopak, tá druhá strana, tak to je to tzv. Regeneratívne poľnohospodárstvo, ktoré funguje na základe tých základných princípov, to znamená koreňový systém rastlín, symbióza s mikrobiotou, čo najmenej tým pádom chémie, netreba tam vnášať zdroje živín externé, takže je relatívne nezávislé. A čo je ešte najdôležitejšie, je tá skrytá informácia, ktorú ja teda každému hovorím. Zelená krajina pomáha obnovovať malý vodný cyklus, to znamená aj zrážky prináša. Ako náhle krajina je takáto holá, bez zelenie, ktorá by mohla odparovať vodu z pôdy, ktorej sa musí najprv tá voda nakumulovať, tak tie obdobia, kedy budeme mať čoraz dlhšie sucho a vysoké teploty, alebo potom prídu veľmi prudké dažde, sa budú stále opakovať. Takže z hľadiska tohto považujem medziplodiny za najrealizovateľnejšie. Myslím si, že takúto ukážku a akým spôsobom chránia pôdu pred prehrievaním, to je myslím jasné. To znamená, to poznáme aj z miest, tam, kde je zelenie nižšia priemerná teplota, tam, kde je proste holá pôda alebo holý betón, holý asfalt, tak tá teplota je najvyššia, takže preto sa v zahraničí medziplodinové systémy nazývajú aj cover crops, to znamená krycie plodiny. Hovorím, že sú tam dve dôležité veci. Jednak chránia povrch pôdy a pôdnu mikrobiotu, ktorá je tesne nad povrchom, alebo pri povrchu pred ultrafialovým žiarením. Zároveň chránia aj pred prehrievaním pôdu a samozrejme v prípade zrážok pred narúšaním pôdnej štruktúry kinetickou energiou dažďových kvapiek. K tomu, čo bola otázočka, tak minulosť je orba, napriek tomu ešte dnes veľmi presadzovaná. Na nejaké otázky typu prečo, možno v diskusii. Prechádzali sme cez tzv. Minimalizáciu alebo mintil, to znamená, že sa znižovala hĺbka spracovania pôdy a niekedy sa podarilo znížiť počet operácií, ale intenzita spracovania pôdy bola stále vysoká. No a to, čo nám pomôže do budúcna, tak to sú technológie tzv. Striptil, teda spracovanie pôdy v pásoch na nejaké prechodné obdobie. To znamená, že z hľadiska toho pôdneho profilu obmedzíme a budeme spracovávať len menšiu časť a tú ostatnú pôdu necháme v pohode, aby fungovala. A samozrejme musí tam byť zaradené, a preto sme aj dneska hovorili o tzv. Biologickom spracovaní pôdy, pretože v rámci týchto technológií je potrebné stále počítať s tým, že mechanické kyprenie, či už je to nejaký kyprič, pluh alebo čokoľvek, nahradíme kyprením pomocou koreňov medziplodinových zmesí. Znamená koreňov rastlín, ktoré budú v symbióze obnovovať štruktúru a stabilizovať štruktúru pôdy. Či je to v záhradke alebo na poli. To znamená, toto je ten najprirodzenejší spôsob, ako pôde vrátiť štruktúru, následne vrátiť dostatočne veľa energie, aby zdravela a ožila. Takže živá a zdravá pôda znamená pôda, ktorá je štruktúrna a má dostatok uhlíka, dokáže následne produkovať aj vyššie výnosy. A posledná technológia je potom no-till, to znamená priama sejba, to znamená, nerobíme s pôdnym profilom nič, ale to si môžeme dovoliť až po nejakých 2-3 rokoch, kedy pestujeme na daných pozemkoch v systéme medziplodinových zmesí bez kyprenia, vtedy môžeme v podstate už len siať a žať. Siať a žať. Či už sejete medziplodinu, alebo sejete hlavnú plodinu, ale nikdy nešaháte do pôdy, vytvoríte iba plitučko sejbové lôžko
a znova čakáte, kým niečo narastie. Takže to základné logo pre regeneráciu a pre spracovanie pôdy do budúcnosti by malo byť, aby sme teda nechali korene rastlín pracovať za nás. Je to úplne jednoduché, je to pre prírodu a pre túto planetu to najprirodzenejšie, čo môže byť. A nám stačí nie zasiať a nechať všetko na pokoji. Potom znova zasiať a nechať všetko na pokoji. Myslím si, že aj z iného dôvodu, a to je z nejakej takej možno trošku prirodzenej ľudskej lenivosti, by sa táto technológia mohla časom ujať. Pre nás dôležitá je ešte ďalšia informácia, že z tohto pohľadu je to aj jeden z nástrojov, a trošku zase odbočím, ale keď sa dnes už teda naozaj veľa bavíme o tých klimatických zmenách a momentálne o tzv. Ukladaní uhlíka do pôdy, tak poľnohospodári, tak ako boli v minulosti, alebo ešte dnes mnohí sú, tí, ktorí stále chcú orať, a veľkými znečisťovateľmi, ktorí uvoľňujú veľa CO2 do atmosféry, sú zároveň aj nástrojom a stačí iba zmeniť svoj spôsob vnímania pôdy a myslenia a môžu sa stať najefektívnejším nástrojom, ako to CO2 z tej atmosféry znova znížiť. To znamená uložiť ho do pôdy, kde nám pomôže zvýšiť priemerné výnosy na pozemku. Na záver k tomu biologickému spracovaniu, takže zopakujem a budem to opakovať stále. Pôda je biologický ekosystém. Nie je to o nejakom substráte, do ktorého niečo namiešam a niečo mi narastie. A z hľadiska toho, čo sme si povedali, ja osobne som presvedčený a viem, že neexistuje mechanická cesta, ako zabezpečiť nejaké trvalo udržateľné potreby biologických funkcií pôdy. Proste nemôžete železom obnoviť život, ktorý nejakým spôsobom zabijete. Neviem si predstaviť, že by ste mečom dokázali oživiť človeka, ale viem si predstaviť, že ho mečom dokážete zabiť. Takže v tomto prípade znova nechajme korene rastlín pracovať za nás. Neexistuje mechanická cesta, to už sme si vysvetlili. A jediné, čo je, teda pluhy alebo iné kypriče patria už len na takéto piedestály, ako máme na záverečnom slajde. Ale čo je dôležité, to niekedy tak používam dosť, by som povedal, alebo snažím sa tak motivujúco, lebo obrázok vpravo. Toto je bohužiaľ väčšinou ľudská reakcia, možno odpoveď na niektorých, ktorí v čete dávali otázky, že čo nám to poľnohospodári. Ako náhle sa niekoho opýtate, kto chce zmenu, tak väčšinou všetci chcú zmenu. Ale chýba tam taká trošku sebareflexia, pretože ako náhle sa niekoho opýtate, že či sa chce zmeniť, tak tam už potom tých rúk tak hore veľa nie je. Takže kto sa chce zmeniť, nech sa pridá, ja rád pomôžem a poradím. A kto chce zmenu a chce sa len pozerať, tak nech sa pozerá. Určite sa niekde ešte uvidí. Ďakujeme veľmi pekne. Tak sme sa nakoniec predsa len dozvedeli, že existuje riešenie a že je pomerne jednoduché a že je už dávno prírodou vymyslené. Teraz ide o to, aby to pochopila čo najväčšia masa ľudí, že nielen teda to posúvať ako informáciu, ale aj ako pochopenie, podávať to zrozumiteľným spôsobom. Je tu ešte taká otázka, že ak sme predtým mali v záhone korene kalerábov, papriky, paradajok, či to tam môžeme nechať, že teda odstrihneme to tesne nad zemou a to tam necháme? Za mňa určite áno. A jedna vec, ktorú možno by som ešte k celému tomu biologickému spracovaniu a tak ďalej chcel povedať, ale to už je posledná drobnosť. A napríklad to, čo my vnímame ako, je to naozaj o zmene vnímania k pôde. Pretože my ľudia povieme, že táto plodina mi nevyhovuje, lebo ju nechcem, tak pre mňa to je burina, alebo pre nás to je burina. Ale pre tú pôdu a živočichy v pôde je to rastlina, ktorá tam pumpuje cukor. A keď sa trošku oprostíme od tohto, tak v podstate aj akýkoľvek koreň z kalerába alebo čokoľvek, čo proste tam zostane, je zdrojom uhlíka, je proste zdrojom živín a energie pre tú pôdnu mikrobiotu. A pokiaľ samozrejme tých látok, to je, čo spomínala Pavlína, že sa to mulčuje a tak ďalej, chráni sa povrch, pokrie sa to nejakou vrstvou organických látok, organických alebo zbytkov, tak stále umožňujeme
jednak redukovať neproduktívny výpar a rozkladať v mineralizačných procesoch organickú hmotu, ktorá obohacuje pôdu. A to je ten základný princíp, to najdôležitejšie preto, aby tá pôda zostala živá alebo ožila, keď ju predtým niekto umrtvil. V každom prípade, ak by tá pôda mala ostať odkrytá, tak je tu ďalšia otázka, že teda na jeseň, ak skončíme s poslednou plodinou, že či teda tam máme vysiať nejaké zelené hnojivo, alebo radšej počkať až do jary. A keď teda čakať do jary, tak čo s odhalenou pôdou cez zimu, cez jeseň, cez zimu? Možností je vždy veľa. Aj? Takže poprvé existujú napríklad kartóny, po druhé existuje organické hnojenie formou kompostu, to znamená nastlať tam nejakú plytkú vrstvu kompostu, 3-5 cm. Závisí všetko od termínov. Pokiaľ ukončíte práce v záhrade ešte niekedy koncom augusta, tak je šanca nájsť plodiny, ktoré môžete vysiať, to znamená, môžete urobiť vlastne nejaký zásev vymrzajúcich medziplodín. Pokiaľ ale v záhrade budete mať ešte nejakú druhú alebo tretiu vlnu nejakých plodín, ktoré ste neskôr vyspievali a viete, že ich budete zbierať až niekedy v koncom septembra, tak v tom prípade už pravdepodobne medziplodiny až takú veľkú rolu hrať nebudú. Pokiaľ, a to zase je o tvorivosti človeka, si neurobíte medzi hriadkami alebo medzi jednotlivými rastlinami, ktoré vysievate priestor a môžete tam urobiť tzv. Podsev, to znamená zasiať ešte v lete. A keď zozberáte kaleráby, tak vám tam zostane napríklad víka alebo hrach alebo nejaká iná plodina, ktorá môže následne vymrznúť a zostane pre vás ako krycia plodina na jeseň, to znamená nechá pôdu zakrytú a bude tam ešte relatívne dosť dlho po odobraní hlavnej plodiny pumpovať ten uhrík, teda tie cukry do tej pôdy. No, v každom prípade pre budúci rok to budeme vedieť, lebo my sme tu mali aj taký webinár od našej Hedvigy Gulovej, ktorá je zeleninárka, naša dvorná, že čo vlastne teraz na jeseň ešte môžeme ako následné plodiny vysiať, čo nám ešte do zimy stihne vyrásť. Takže pokiaľ si to rozdelíme do riadkov a necháme si tam riadok aj na tú medziplodinu, tak vlastne vieme ešte v polovičke októbra, koncom septembra, v polovičke októbra zberať tie plodiny, šaláty a čínske kapusty a všelijaké reďkvy a všeličo, čo sme si vraveli. Ale medzi tým už v tom medziriadku môže rásť to zelené hnojenie. Čiže my len ten vrch pozbierame a tie rastliny budú prirodzene pokračovať až do úplného mrazu a aj po mraze vlastne, keď ich ten mraz spáli, tak oni pokryjú pôdu, oni na tej pôde ostávajú, tá pôda ostane zakrytá celú zimu. Tak je tu ešte jedna otázka, či ak sme tam dali už vrstvu kompostu, či ešte to treba zamulčovať nejakým lístím, ak by v budúcnosti sa tam chceli pestovať zemiaky v slame. A že čo s tým hrachom, ktorý tam ostal, či ho treba na jar zostrihať alebo vytrhať? Takže to sú otázky. To sú veľmi konkrétne. Áno, sú, ale chýbajú tam niektoré informácie. Tak poprvé, pokiaľ tu bol nejaký hrách, ktorý bol jarný, alebo teda normálne pestovaný, nebola to nejaká odroda ozimného, tak najväčšou pravdepodobnosťou zostane vlastne vymrznutý, to znamená odumretý. V tom prípade najlepšie je, keď ešte nemáte pôdu dostatočne pripravenú, tak ten povrch mierne zmúčovať, alebo tie rastné zbytky zmúčovať na povrchu tej pôdy a do toho spraviť nejakú tú drážku a do toho znova zasiať. Pokiaľ nemáte túto možnosť, ale hovorím, tomto sú veci, ktoré sú skôr tak akože ťažko povedať všetkým univerzálne. Áno, dá sa vždycky, napríklad sa dá skosiť, keby náhodou prezimoval a zostane tam ležať. Takisto môžete napríklad ho zmúčovať, nejakým krovinorezom ho môžete zasekať a zostane tam proste ako múč. To všetko závisí od toho, aké máte náradie. Netreba sa toho báť. Rastné zbytky, či už sú suché, ako relatívne teda odumreté, alebo zelené, v akomkoľvek teda štádiu sú, tak dokážu sa samozrejme postupne rozkladať a vytvárajú krytie na tom povrchu pôdy. Znamená, že my naozaj potrebujeme z pohľadu toho, ako to v prírode funguje, iba vytvoriť pre následnú plodinu
sejbové lôžko. A to sejbové lôžko, pokiaľ to sú, povedzme, sadenice, tak vieme, že spravíte vpichom. Pokiaľ sú to nejaké rastliny, ktoré sa pestujú zo semienok, tak si spravíte malú drážku a tam vám vôbec nevadí, že vedľa tej drážky na povrchu pôdy sú nejaké rastlinné zbytky, alebo ja neviem, je tam teda proste nejaká vytvorená vrstva nejakého múču. Naozaj netreba zase zasahovať hlboko do pôdy a v tých koreňových pôroch, ktoré tam boli po predchádzajúcej plodine alebo po vymrzajúcej medziplodine, sa budú varať nové korene, ktoré tady pôjdu ako keby metrom, to znamená, že už majú dráhu vytvorenú, takže o to rýchlejšie tie rastliny potom zakoreňujú, dokážu lepšie hospodáriť s vodou a tak ďalej. Ako je to naozaj relatívne jednoduché, dá sa to robiť v prípade záhrad kedykoľvek, dá sa to povedať mechanicky, pokiaľ to není samozrejme 30-árová záhrada, ale v konečnom dôsledku, akože ak niekto teda nie je že úplne striktný, tak dá sa to urobiť aj chemicky, ale to moc neodporúčam. V záhradách určite nie. V záhradách určite nie, v záhonoch tiež nie. K tomu hrachu iba poviem, že hrach na koreňoch viaže dusík, čiže tie korene hrachu je určite treba nechať pekne v pôde. Čiže keď sme toho hrachu nemali veľa, tak ten vrch iba odstrihneme. A keď je ho trošku viacej, kľudne ho môžete vyhodiť niekde do chodníka. Ak máte bubnovú kosačku, tak to proste prejdete tú suchú časť bubnovou kosačkou a tú rozdrvenú vňať hrachovú iba vrátite naspäť na povrch. Ja si myslím, že sa toho netreba bať. Sú to veci, ktoré teraz sme teoreticky počuli, rozumieme im, ale než sa ich naučíme prakticky robiť každý sám v svojej záhrade, tak to chce možno troška odvahy, ale možno byť viacej trpezlivý a skúšať. Vyskúšať si niektoré rastliny, vyskúšať si, čo to urobí, keď to vysejem v polovičke augusta a čo to urobí, keď to vysejem až koncom septembra. Vždy to závisí aj od toho, či máme suchú jeseň, mokrú jeseň, studenú jeseň a aké bolo predchádzajúce leto. Takže skúšať a prídeme na to, ktoré rastliny, v ktorom čase a akým spôsobom v tej našej záhrade, na tých našich záhonoch budú fungovať. No, máme pre vás pripravené ešte jedno video, tak ešte máme, hádam, čas si to video pustiť. Keďže video má anglický koment, tak sme sa dohodli, že teda vám ho pustíme bez zvuku a Ľubo ho okomentuje. Tak ja verím, že sa nám to podarí teraz spustiť. Ja kým teda video sa plne rozbehne, by som chcel len toľko, že k tomu, čo sme si povedali, toto je naozaj krátke video, ktoré veľmi krásne popisuje, akým spôsobom funguje symbióza medzi pôdnou mikrobiotou a koreňmi rastlín a ako do tohto systému nie je nutné nejakým spôsobom vnášať vedľajšie zdroje typu minerálnych hnojív. Takže pôda je živý organizmus. Od spoločnosti Plant Health Cure, to je vlastne spoločnosť, ktorá rieši ozdravovanie pôd, tak spravili takéto krásne malé animované video o tom, ako funguje symbióza medzi pôdou a rastlinami v súvislosti s koreňovým systémom a v súvislosti s pôdnou mikrobiotou. Takže človek postupom času vymyslel hnojivá a do celého systému symbiózy medzi koreňovým systémom rastlín a pôdnou mikrobiotou začal vnášať ten prvok vlastne syntetických hnojív. V akejkoľvek forme. V počiatkoch samozrejme to znamenalo veľmi rýchly a silný prísun nejakých voľných živín, ktoré dokázali vlastne rastliny užitkovať. Ale postupne, ako začal z pôdy vytrácať pôdny uhlík, ako začal byť vlastne spalovaný, tak efektívnosť využitia týchto živín z priemyselných hnojív klesala. Teraz vlastne si bude ukážka toho, akým spôsobom sa vyvíjali metódy z hľadiska spracovania pôdy, ako vzniká podorničné utuženie. A hlavne v tomto prípade ukážka toho, že vlastne ako náhle spracovávate pôdu na nejakú hĺbku,
tak vy prerežete celý ten komunikačný systém, tie tzv. Výťahy, po ktorých korene vlastne rastlín vyťahujú živiny z hĺbších horizontov, toho fyziologicky využiteľného horizontu. A tým, že tam vytvoríte podorničné utuženie, tak vlastne limitujete príjem týchto živín, ktoré vznikajú v symbióze a sú prenášané koreňmi rastlín alebo do koreňov rastlín pomocou húb a dokážu vlastne sa postupne posúvať ako vlastne výťahom alebo takým vysávačom z tých nižších horizontov pôdy. Takže ako náhle vytvoríme utuženie, tak nám tá schopnosť klesá. Pličím spracovávaním, tam, kde sa štruktúra pôdy dokáže obnoviť bez nejakého veľkého podorničného utuženia, dokážeme eliminovať tento negatívny jav. Samozrejme, potom je tam ešte častokrát negatívny vplyv toho, že teda chýba prirodzená konkurencia medzi rastlinami, zostávajú povrchy poľa nekryté, takže to riešime potom postrekmi, pretože sa tam neprirodzene presadzujú v konkurencii buriny, teda iné rastliny, ktoré my nechceme pestovať, ktoré nazývame akože buriny. Už som spomínal, že z pohľadu pôdy to nie je nič problematické. No a v prípade toho, že sa snažíme ten systém tzv. Nabudiť, tak je tam spústa tzv. Syntetického hnojenia. To znamená, že živiny, ktoré sú relatívne ľahko dostupné, ale v plytkej zóne, to znamená, že rastliny majú šancu rozvíjať koreňový systém alebo sú prirodzene lenivé rozvíjať tento koreňový systém do hĺbky a tým pádom sú odkázané na plitké korenenie v zóne, kde sa najčastejšie mení vláha a tým pádom sa vlastne mení schopnosť príjmať živiny od týchto rastlín. V prírode to naopak funguje trošku inak. Inak, aby som ešte povedal, ideálny stav je 1:1, to znamená toľko biomasy, ktorá je nad pôdou, tak toľko by malo byť aj pod pôdou. Bohužiaľ, na degradovaných pôdach tomu tak nie je. Z pohľadu príjmu živín rastlinami vody je to o symbióze medzi pôdnymi hubami a pôdnymi baktériami spolu s koreňmi rastlín. V tomto prípade pre zásobenie živín dusíkom existujú vlastne tzv. Rizobaktérie, alebo teda tie, ktoré sú schopné vytvárať alebo fixovať vzdušný dusík z pôdy. Z pohľadu pôdy, dôležitá informácia, každá rastlina vďaka svojmu koreňovému systému od hlavných koreňov až po vlásočnicové korene druhého rádu je schopná obsiahnuť v pôde tak maximálne 20% objemu pôdy. A všetko ostatné pre ňu je nejakým spôsobom nedostupné. Ale práve preto má rastlina symbiózu s pôdnymi hubami. Pôdne huby dokážu ze svojej hýfy sa dostať aj do takých častí pôdneho profilu alebo mikropórov, kde by sa koreň nikdy nedostal. Z pohľadu toho, ako funguje výživa, tak každá rastlina svojimi exudátmi v tzv. Rizosfére, čo je veľmi tenká vrstva v okolí koreňa, hlavne teda na koreňovej špičke, si nesie svoje baktérie určité, ktoré sú jej priateľské a posúva ich smerom hlbšie do horizontu. Zároveň si ich vyživuje s tými exudátmi, teda svojimi výmeškami, dodáva im energiu, aby oni potom následne produkovali enzymy, ktorými uvoľňujú z pôdy živiny a v procese napríklad mykorízy, je to väzba s pôdnymi hubami, ktoré teda umožňujú cez tie hýfy jednak dosiahnuť hlbšie, alebo teda dosiahnuť v rámci tej symbiózy s pôdnymi hubami aj napríklad na vodu, ktorá je v tzv. Nedostupnej oblasti, ale vďaka tej symbióze dokážu tie rastliny spolu s hubami spolupracovať, vzájomne si vymieňať živiny, vodu a v rámci mykorízy je to hlavne teda otázka výživy pomocou fosforu alebo prostredníctvom fosforu, takže dochádza k prerasteniu koreňov hýfami húb a tie hýfy sú natoľko jemné, voľným okom neviditeľné, že sa dostanú aj do priestorov, ktoré vlastne koreň nedokáže
obsiahnuť. Takto vlastne dochádza k tvorbe pôdneho intranetu, kde dochádza k výmene informácií a živín. To znamená, kde je aký zdroj, kde je jeho dostatok a či sme schopní, v akom množstve je schopná huba uvoľniť tieto živiny pre rastlinu. Naopak rastlina aj za to posiela potrebný uhlík. Takže korene by sa nedostali medzi čiastočky pôdy, ktoré sú pre nich vlastne tým pádom by boli ako neprístupné. A veľká časť molekúl vody a minerálov sa práve nachádza medzi týmito pôdnymi čiastočkami. A práve vďaka tomu, že dochádza k symbióze medzi pôdnymi hubami a koreňovým systémom, tak cez tie hify dokážu vlastne sa dostať k týmto minerálnym látkam. A takto dochádza vlastne prerastenie celého pôdneho profilu, vytvorenie infraštruktúry, po ktorej sa pohybuje voda, živiny a vymieňa sa medzi jednotlivými rastlinami a medzi rastlinou a pôdou. Takže vďaka tomuto potom rastliny sú schopné namiesto nejakých 20% objemu pôdy, ktorý obsiahnu vďaka svojmu koreňovému systému, obsiahnuť až takmer 80% objemu pôdy, ktorý majú k dispozícii, ktoré rastú. Zase ukážka toho, že teda rastliny posielajú cukry do koreňov, tzv. Asimilácia, naspäť získavajú alebo berú vodu. No a v neposlednej rade, tak ako som spomínal, je tam potom otázka tvorby humusu. To znamená, že rastlinný opad alebo rastlinné zbytky, ktoré sú na povrchu, listy, ihličie, postupne začína dekompozícia pomocou baktérií a húb a následne dokonca teda je tam ukážka, ako dažďovky krásne pracujú v zvyšovaní obsahu organickej hmoty v pôde, pretože možno pre niektorých informáciách, ktorú ste nemali, dažďovka nebude obžierať živé korienky, aj keď mnohí to niekedy v záhradách tvrdia. Dažďovka bude vždycky sa konzumovať iba rozkladajúcu sa hmotu, pretože dažďovka trávi huby, ktoré vlastne na tej rozkladajúcej sa hmote organickej existujú. Takže takto vlastne postupne dochádza k posunu uhlíkatých zlúčenín z povrchu pôdy smerom do hĺbky. A v závere teda otázka toho, že použitie syntetického dusíka znamená väčšie uvoľnenie CO2 do ovzdušia, hlavne z toho dôvodu, že sa narúša systém a dochádza k silnej mineralizácii alebo zvýšenej mineralizácii aj organicky stabilných látok, teda humusu. A tým, že vlastne pôdky príjme potom následne ten oxid uhličitý sa dostane do Takže nadmerné používanie dusíkatých hnojív, hlavne teda minerálnych hnojív, pretože v prípade fixácie rizobaktériami alebo inými baktériami, ktoré fixujú dusík, ktoré žijú v symbióze s koreňovým systémom rastlín, či už sú to leguminózy alebo iné, tak dochádza k tomu, že vlastne sa umožňuje vlastne zabezpečiť kompletná výživa. A v tomto zábere je vidieť, tam, kde sú syntetické hnojivá, tam je rozvoj z koreňového systému veľmi slabý, pretože je tam zóna, kde je dostatočne nahnojené alebo prístupné živiny. To znamená, koreňový systém rastlín prirodzene je lenivý a nemá tam ani takú silnú symbiózu, teda symbiózu medzi pôdnymi hubami a pôdnymi baktériami. Tým pádom v podstate zostáva tak trošku viazaný na plytkú zónu pôdy, kdežto tam, kde je zdravá pôda, koreňový systém je aktívny, je živý, snaží sa naplno symbioticky fungovať s pôdnou mikrobiotou, tak dochádza k tomu, že ten systém môže byť úplne nezávislý od externých zdrojov, minerálnych. No. A v závere už iba informácia, že spoločnosť PHC vám pomôže vypestovať pôdu. Že pre mňa aj toto video bolo také, že aha, že
keď si ukazoval ten obrázok, kde tie rastliny prekorenili celú tú pôdu a udržiavali ju kyprou a celé, ako to tam fungovalo, tak to bolo, že jasne, veď to chápeme, ale teraz, že tie rastliny vlastne prostredníctvom húb a baktérií kolonizujú takmer celý objem tej pôdy a že ten život je úplne v každom, aj tom najmenšom, tej najmenšej čiastočke tej pôdy, tak to je, neviem, aké slovo použiť, očarujúce, to je proste to, čo človeka zrazu zdvihne a povie si, že aha, tak toto funguje a je to dávno vymyslené a je to perfektný systém a našimi vymýšľaninami ľudskými je to vlastne neprekonateľné. Tak iba napodobňovať tú prírodu, tak ako stále v permakultúre hovoríme, napodobňujme to, čo príroda už dávno vymyslené má a učme sa, bohužiaľ v tomto prípade, z našich vlastných chýb. Ja by som chcela poďakovať veľmi pekne za vyčerpávajúcu tému. Verím, že mnoho ľudí sa začne pýtať až potom, keď všetky tie informácie dosadnú a keď teda vyjdeme vonku do záhrady alebo na to svoje poličko na záumienok, tak vtedy tie otázky začnú vznikať. Tak všetkým krásny večer, ešte raz veľmi pekne ďakujeme. A ja veľmi pekne ďakujem za pozornosť ešte raz, prajem pekný večer a dovidenia, prípadne do počutia.